že už sa podarilo vyriešiť tieto problémy. Oboch borcov máme opäť v ringu. Ja, že nejde, keď ukazovať, že nie. Pozdrav. Oni dva lakte všetko? Ne. Nie, bez. K1. K1? Takže bez mintu, bez všetkého. Tak pokyny od rozhodcov boli vydané. Tak vyzerá dvakrát hrubšie, to je pačanošieho. Neviem, jak to vážili, ale hrubší je, no. A bojuje sa. Je nižší, ale čo ja viem. A o dosť je nižší. Čo toto? Všetko chytá, Lukáš. No, to je K1. Tak ja neviem. Jaké Není K1? K1, on mi teraz hovorí. Bez lakťov, bez lakťov. Jaj. Samozrejme, ak máte pocit, že si zaslúžia borci odmeniť potleskom alebo potrebujú povzbudiť, nečakajte! Treba to urobiť! Poďme ich pohajcovať! Lukáš Rust proti Marošovi Pačanovi! Som vám povedal, že toto je možno taká Marošová špecialita hodiť super o zem, pretože videl som ho osobne na zápasoch K1 v Rožňave. I keď tam sa to ani vôbec nesmie, Marošovi to nevadilo a dvakrát ho takto hodil krásne o zem. Takže vidíte, svoj povesti neuniká a pokračuje aj tu. Maroš je naozaj skúsený borec a nehambí sa ísť do akékoľvek ligy a proti akémukoľvek súperovi a preto aj veľká úcta jeho súperovi Lukášovi Rusovi. Tak a máme prvé kolo